On omdlel. Zdvíha sa. Čo sa ti stalo? Ideme pokladať kytky. A ináč vitajte u ďalších questov. Ahojte. No. Sú to kytičky. Ne, sú to kytičky. Škoda. Ne, sú to kvetinky. Juhu. Už dlho som sal Sunny Cake. Wow! Ona má žltého smajlíka, to čo som za človeka. No tak toto ti musím vydobiť zeleného. Zajtra už ho budeš mať, neboj. Kytičky. Hop. Zase musím byť z koníka, proste budeme sadiť. Hop. Však tam nič není, iba tá tráva. Tá tráva by mala ísť preč. No nevadí. Hop. Hop. A hop, máme. Ešte toto. What? Dobre. 2 z 5? Však som ich tam ukladala. Hop. Tak na toto si musíme dávať bacha. Tak, 3 a ty budeš 4. Tak. Ty budeš 5. Sice to bolo trošku divné sedenie, ale za chvíľku nám to vyrastie. To je super. Možno. Skáčeme. Ha! Umreme. No, toto nemám rada. Zase sme sa sekli, super. Sem sa len tak nikto nedostane, no. Okrem mňa, ja mám talent sa dostať všade. Možno. Ona má motorku. Motorku. Prečo motorku? Pilu. Prečo Včka? Ja som nechcela Včka. Včka. Ja zbíram Včka. Áno, dáme si takú rannú sprchu. Shower. Hiding in the shower. No ideme to opraviť. Zase musím byť dole z konia. Správa. Sorry. Sa to krúti a my sme 2 metre od toho. What? Nevadí, však hovorím, že my máme talent na všetko. Ding. Aha. No, poďme na to. Hop. A teraz čo budeme robiť? Zase? To čo bol? A to bol ten koň, dobre. Postav to videa. A ne ináč. Wait. Alebo... Op. Zase... Prečítávame len sem do rohov. No takhle do rohov, proste semky. Ono to je odkedy sa teraz ne. To vypadá... divne. Fuj. Ani si nechcete vedieť predstaviť, čo som tam videla. Lebo to mám len takú sviežu pamäť. Sorry. Super. Nabúrame. Zase umreme. Ja mám proste typický znak. Vždycky musím proste ako by sa... Zajtra, dobre, vidíme sa zajtra. Takže ja sa s vami u tohto videjka lúčim. Viem, bolo to také krátke, ale strašne som náhlila a ešte tie ostatné questy neviem, či dokončím. Čiže zatiaľ zatiaľ ahoj a dúfam, že ste sa nenahnevali. Ahoj!